Práve sa začala cena OTP banky s podtitulom Cena masky, tá je tá robina prvej kategórie na 1200 metrov pre dvoročné kone. Do čela dostiho vypálil maďarský host Overdose, na druhej pozícii potom Imerio, na tretej priečke už je Amarna, ďalej potom sa vyváža spolufavorit Edison, za ním je Kaplar a Teddy Reddy, Foreman, Larizana, Sandwind, Sicilia a na chvoste Sazela. Takáto je situácia na začiatku obvúka pred cieľovou rovinkou, kde stále vedie Overdose. Na druhej pozícii už je Amarna, Edison sa posúva na tretiu, ďalej potom Teddy Reddy, ktorý ide cez kuchynského Imeria, šiestý je v tejto chvíli Foreman. Ako sú vo finále záverečných 300 metrov, stále je to maďarský host Overdose. Amarna útočí na druhej pozícii, na tretiu sa rúti Edison, ďalej potom Teddy Reddy, Imerio a Foreman. Záverečných 100 metrov Overdose suverénne víťazí pred Edisonom, ďalej potom Amarna, ďalej Teddy Reddy a súboj o 5. miesto Foreman, ďalej Imerio, Kaplar